tebou je mi z toho. My medzi nebom, zemou, aj ty cítiš. Príbeh ulice, to je originálny slovenský hip-hopový muzikál. Silný príbeh, hudba aj show. Zabudni na rap, man, toto je gangbang, tvrdý jak môj dick, keď mi chick dáva lap dance, vravím yes, yes. Podstatné bolo to pre mňa, aby tam boli čo najlepší herci. To znamená, že tí ľudia, ktorí hrajú v tom predstavení, sú činoherne skvelí. Čo sa týka spevu, nie je to až taká kvalita, ako keď muzikály sú speváci, ale pre mňa bolo podstatné, aby príbeh bol dobrý, aby tam bola skvelá činohra. To znamená, že sú tam vynikajúci činoherci. Je to akoby nad moje očakávania. Super hudba, hrozné komické scény. Tým ešte, ak ja som zo Slovenska, tak akoby mi to príde ešte o to viac akoby zaujímavejšie. Na sebe ti sa na to staré triko, mám drahšie ponožky ako ty boty. Ja sa vozím, kým ty chodíš, si gangster, ktorý chodí pešo. Smeje sa na tebe každé decko. Líbí se mi ten hip-hop, líbí se mi ten celkový muzikál. Já myslím, že to je opravdu něco pro mladý lidi. Je to něco novýho, než tady vůbec ještě bylo. Já si myslím, že to bude mít úspěch a že to je opravdu, já tu hudbu poslouchám, takže já jsem spokojená. Mně se to líbí, těším se na druhou půlku. Yes, yes! Hajzli a smrdí nasty boys a hej, tedy poďte, odpálte blanty, teraz môj tým. Tak já bych asi na normální muzikál nešel. Já jsem sem přišel jenom díky tomu, že pár tanečníků, kteří u nás tancovali, tak jsou v tomhletom kousku a choreograf je můj velmi dobrý kamarád. Takže jsem přišel podpořit a musím říct, že se mi to moc líbí. Já si všecko vybojoval, protože biznis je válka. Sedí v zákopech a čeká, kdy někdo v cizí uniformě vystrčí hlavu. A prásk! Samozřejmě, on má taky děti a všechno to kolem. Ale taková je válka, víš? Někomu dá a někomu vezme. Ta role není nějak velká a hlavně nespívám. Což si spoustu lidí myslí, že zpívám. Já teď dostal dopis hercovi a zpěvákovi Karlu Rodanovi a to je jako trošku omyl. Já myslím, že bych nikoho nepotěšil svým zpěvem. Mě mrzí, že zpívat neumím, to mě mrzí. Ale to, že nespívám, je vlastně dobře. Legendárna speváčka Billie Holiday prežila skutočne búrlivý život. Jej komplikované súkromie bolo inšpiráciou pre režiséra a scenáristu Nikitu Slováka, ktorý spolu s predstaviteľkou hlavnej úlohy Janou Hubinskou priniesol na dosky divadla West muzikál o temných stránkach tejto bluesovej legendy. Jej život bol skôr smutný než lesklý a jagavý. A čo je vo vašom živote lesklé a jagavé? Tak asi najlesklejšia alebo najjagavejšia na svete je úsmev. Dnešné predstavenie bolo také lesklé a jagavé a urobilo mi ohromnú radosť. Tie deti mi urobili ohromnú radosť, lebo prvý raz po roku som videl predstavenie, ktoré má energiu a videl som mladých ľudí, že niečo chcú. A naozaj hlboko sa skláňam. Dámy a páni, milí hostia, dovoľte, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal v tomto nádhernom prostredí na Večeri bez bariér, organizovanom Detským fondom Slovenskej republiky, Českou poisťovňou Slovensko a Všeobecnou úverovou bankou. Karma in an ocean of joy. They are drunk with demonic delusions. What is right and what is wrong? What is right and what is wrong? Bodhisattvas. Cena Tatrabanky za umenie sa bude odohrávať na Parnase, nádhernej a večnej krajine umenia. Umění? Hloupá zbytečnost. Trapné pochlebování marnivé můze. K čemu to všechno je? Bude zničeno. Ostatně Parnas bude také zničen. To říkám já, démon průměrnosti, Salieri.
ak si ťa nevšímajú, bubnuj, lebo my sme tu a chceme rozhodovať. A samba znela Bratislavou, ako by sme boli kdesi v Brazílii. Keby to tak mohlo trvať večne.